požiadal by som vás, aby ste vstúpili do vedľajšej sály, kde by sme oficiálne začali našu slávnosť. Ja by som na to ešte raz všetkých srdečne chcel privítať v Rožňave na tomto slávnostnom akte, na tom 60. výročí založenia Speleho Rožňava, veď 60 rokov je v živote človeka vek úctyhodný, naozaj vek, ktorý predpokladá to, že pomaly sa človek po svojej aktívnej činnosti vo veku odoberá na oddych do dôchodku. Verím však, že jaskyniari nie, že pre nich je to snáď len začiatok ich činnosti, je to vek, v ktorom nás zbierajú spústu skúseností a strašne veľa vecí odovzdaných svetu, odovzdaných ľuďom. Rožňavská jaskyniarská skupina v čase svojho vzniku v roku 1948 patrila medzi prvé organizované skupiny v rámci bývalého Československa. Za tých 60 rokov prispela k poznaniu podzemia krasových území na lokalitách celej bývalej republiky, no obzvlášť územia slovenského krasu. To tajomné krasové podzemie pre radosť a potešenie z objaviteľského elánu, pre potešenie verejnosti cez prístupnené jaskyne, pre pocit zadosťučinnosti na konci namáhavej, často adrenalínovej, no vždy tak úchvatnej objaviteľskej vášne. A táto vášeň za tie roky dala svetu také skvosty výtvoru hry Vody s vápencom, ako je v roku 1951 objavená Gombasecká jaskyňa. Aj vďaka prispeniu rožňavských jaskyniarov sa jaskyne slovenského krasu zapísali do svetového prírodného dedičstva. V análoch speleológie sa za tie roky stali mená Roda, Rozložník, Rajman, Hereň, Lavác, Štibráň, Šťuka, Boroš, Chujnič, Lázar, ako aj mená vedúcich skupín ako inžinier Ragoní, inžinier Faško, inžinier Hereň a ďalší pojmaní. Je toho veľa. Ale dnešné stretnutie nie je len spomienkou, je aj priestorom na priateľské stretnutia po rokoch. Na ďalšie úspechy v krase, na zdravie všetkých nás. Na zdravie. A ďalšie. Ja som primátor necelé 2 roky a najväčší úžas za tie 2 roky vo mne vzbudilo to, koľko vzácnych a šikovných ľudí v meste Rožňava i jeho okolí. Som hrdý na mesto Rožňava a som hrdý aj na jeho obyvateľov. A jednou z našich a z mojich najväčších pých sú speleológovia, naši jaskyniari. Tiež by som spomenul to, že tie pretiahnuté hlbiny v dutinách zeme, v hlbinách zeme, a vy máte do týchto pretiahnutých dutín odvahu vstupovať. Spájajú aj viaceré štáty, spájajú Slovensko s Maďarskom. A tak, ako sme odstránili hranice na povrchu, odstránime hranice aj v podzemí. Ja si dovolím tu pred vami, speleológovia, jaskyniari, sňať ten pomyselný klobúk a zdať vám úctu. V meste Rožňava, dobre sa zabávajte, mesto Rožňava, ja vám ďakujem. Rád vás slušne tento pán uviedol šťastí seba, šťastí svojho kolegu. Pripomenul, že aj už si z 20 rokov spolupracujú na tomto poli, objavovali veľké pozemné krásy, hlbiny
jaskyni aj v Budapešti spolupracujeme s našimi jaskyniami, tu na Slovenskom útvare Roniansko-Geberského krasu. Oni z jednej strany, naši jaskyniari z druhej strany, ale nikdy nezabudne na rok 2002, na mesiac január, tí potrebovali pomoc a naši jaskyniari, naši záchranári im veľmi promptne rýchlo poskytnú pomoc, na ktorú sa nedá zabrániť. Do tejto akcie a podobne vznikla jedna publikácia knižka a zároveň tento pán sa ospravedlnil ešte raz Pálovi Šturmanovi, ktorý Lašianský šeriatok zauladoval a jeho meno z tejto knižky takýmto nedopatrním chýba. Nechce len rečiť ho na záver, lebo vidí Boha pre srdný stôl a si myslí, že nás do sme aby sme mohli tam troška ochutnať a zabávať sa, spriateliť sa a rozprávať. Stále, keď som v spoločnosti vás, stále by alebo spolupráca s družiavskými jaskyniarmi a stretnutie pripomína spoločné akcie, ktoré sme prežili pri objavovaní podzemných krás. Stačí, keď si spomenú niektoré mená, ako Rodabáči, ďalší, ktorými sám osobne predstavil dieťa svojho srdca, najbližšie dieťa svojho srdca, Rombaseckú jaskyňu, ale mohol by som nadrazom spomínať ďalšie spoločné akcie, ktoré sme s družiavskými jaskyniarmi spolu prežili. Ja som už pochodil viac ako 100 jaskyň v 5 kontinentoch celého sveta, ale najkrajšie spomienky ma stále viažú na Rožňave družiavských jaskyniarov. Aj my sme už mali nejaké úspechy, keď sme užili nejaké jaskyne, preto viem pochopiť, aké všetky vývia v hlavách a vývy rožňavských jaskyniarov, ktorí objavovali jaskyne, a preto by teraz dovolte na tejto príležitosti, aby výpení maďarských jaskyniarov sme spovedali s tým, že by som odovzdal pánovi Volčekovi. Slovenská speleologická spoločnosť, do ktorej patrí aj klub Speleo Rožňava, budúci rok oslávi oficiálne 60. výročie od svojho vzniku. Čiže aj tu rožňavskí jaskyniari majú nejaký náskok a boli tam skôr ako my. Ale zase medzi jaskyniarmi platí to, že jeden bez druhého veľa nedokáže, takže aj Slovenská speleologická spoločnosť aj Speleo Rožňava sú pevnými súčasťami dobrovoľného slovenského jaskyniarstva. Budem im držať palce a zároveň želám veľa šťastia, zdravia a naozaj významných objavov. My skutočne mnoho publikovali ohľadne výsledkov rožňavských jaskyniarov, ale aj skupín, ktoré pracovali v okolí Rožňavy, ktoré sa napokon nejako rozdelili, a oni vlastne vytvorili to dielo, ktoré dnes tu existuje. Výsledkom toho je, že spoločným úsilím rožňavských jaskyniarov, ako som spomenul, okolitých skupín, povedzme aj toho Centra Litovského Mikuláša a ďalšie diplomácie spolu s Maďarmi a s maďarskými priateľmi jaskyniarmi sme dokázali presadiť jaskyne slovenského aktuálneho krasu ako svetové dedičstvo. Ja to vidím tak, že toto je skutočné ohodnotenie tej vašej práce, tých troch generácií jaskyniarov, vidíme tu aj najstaršiu strednú generáciu. Mladí troška chýbajú, ale to už aj niekedy býva v tej spoločnosti. Ale skutočne toto je najvýznamnejšia udalosť, ktorá sa zrejme mohla stať na pôde slovenského krasu a rožňavského jaskyniarstva. Rád by som ešte pripomenul jednu takú veľmi dôležitú vec. Je tu pán doktor Horos ako sudca ústavného súdu, ktorý ako člen pracovnej skupiny na prípravu novely ústavy v roku 2002 významným spôsobom pomohol, že sme jaskyne na Slovensku dostali do ústavy ako vlastníctvo Slovenskej republiky. Takže ešte raz, vážení priatelia jaskyniari na Rožňavsku, všetko dobré, veľa zdravia, pekné jaskyne. Ešte raz ďakujem za všetko. Kým 60 rokov v živote človeka, to je jeden skutočný činorodý ľudský osud. A za toto obdobie určite všetci sme sa zhodli na jednom, že táto skupina jaskyniarská urobila
veľmi veľa na poli ochrany prírody a životného prostredia vôbec. Keďže jaskyňa je ženského rodu a jaskyniarska skupina z Pelého Rožňava tiež, hoci je viac menej výsadou mužov v tomto prípade, teda jaskyniarskej skupine z Pelého Rožňava, aby som mohol vyjadriť v mene svojom i mene Krajského úradu životného prostredia vďaku za výkon tejto činnosti. Ako tu už bolo veľakrát povedané, nielen záujmy ochrany prírody hájite, ale aj ľudské životy zachraňujete. Ja vám želám, aby tých zásahov bolo čo najmenej, ale aby z tých, ktoré urobíte, bolo čo najviac úspešných. Ďakujem vám za pozornosť a pri tejto príležitosti dovolte, aby som odovzdal vášmu zástupcovi jednak ten pozdravný list a jednak aj poďakovanie vo forme knižky, ktorá je trošku z iného súdka, ale nájdete sa tam. Megegyek kifejezem reményemet, hogy nem csak természeti szépségét és kincseket tudnak föltárni, a jelentőségeket tudnak elérni, mint eddig emberi életek védelmébe is, de ezt elérni a legkevesebbet. És végezetül az ellenüknek még elismerés, hogy nagyon szép élmény és